všetkých. Momentálne sa budem vyjadrovať k islamu, tak ako som slúbila. A nebudem riešiť dneska politiku, ani nášho prezidenta slovenského, ale čisto sa vyjadrím iba k islamu. Korán. Už si to dobre vidíte. Aby nebolo povedané tak ako predtým, že som klamár, podvodník a že tak kniha vôbec Korán nebola. Takže ešte raz, z bližšieho záberu. Takže chcela by som sa hlavne vyjadriť k tomu, že všetci sami momentálnej situácii vyrážajú, že vlastne tu na ofisku. She is working. Takisto bolo na mňa podané trestné oznámenie za to, že šikanujem a terorizujem muslimov tu na vo Fínsku. Takže v rámci toho som sa rozhodla, že dneska sa vyjadrím čisto iba k islamu. Ďalej, hlavne čo by som chcela podať je to, že síce sa mi všetci vyrážajú a riešia to, ako sa správam a vyjadrujem, takisto začali riešiť môj Facebook. Takže to video, čo robím, za prvé nikoho nereprezentujem. Reprezentujem maximálne sama seba a môj názor. To je jedna vec. Ďalšia vec, nie som z tých, že by som bola posratá a trpela to, že proste moslimovia chodia k nám do Európy. Dobre, nech si chodia, ak sú ilegálne a prišli kvôli tomu, aby sa prispôsobili a ne kvôli tomu, aby tu konali násilie. Pak s tým problém nebudem ani ja. Ale když sa na to pozriem môjim smerom a môjim pohľadom, tým, čo vidím a vnímam, ako sa oni správajú, keď sem prídu, tak ako určite nebudem trpieť a neohrozím jak moju vlast, tak môj ľud a takisto neohrozím ani nikoho z mojej krajiny, z kamarátov, ani moju rodinu. To je ďalšia vec. Ďalej by som chcela podať taký to, že v žiadnom prípade ma nikto nezastaví, aby som pozastavila moje vysielanie videí, alebo fotografií, alebo písomných názorov, čo sa týka islamu. Proste za tým si stojím a sú to pre mňa parazity, ktorí sú horší ako svrab a kdy sa nevedia prispôsobiť oni nám, tak tu nemajú čo hľadať. Takže jedna určite dôležitá vec, na ktorú určite všetci čakáte, čo bude, o krátku chvíľku. Ale ešte by som chcela vlastne povedať, ať sa na to všetci pripravia, že som sa rozhodla v rámci toho trestného znamenia a všetkých týchto vecí, ktoré v momente tento týždeň sa na mňa zosypali ohľadom muslimov, tak som sa rozhodla, že patrí to obecne čisto iba k muslimom a islamu. Všetkých si vás postupne budem loviť a každý, kto sa mi postaví do cesty a bude ma chcieť zastaviť, tak dopadne veľmi ťažko na hubu. Takže... Tady vám ešte raz ukážem tú knihu Korán. Pekne si ju zblízka pozrite. Tady niečo v úvodzovkách ako benzín. Tak nejak sa to dá povedať. Potrebujem zapalovač, takže... Zapalovač taký máme. Ale teďka mám... Tu najdôležitejšie, keďže som z tých, ktorá smesere do huby. Bude to troška nevhodné, tak ak sú tam nejaké malolety, budem rada, ak sa vyhnú tomuto vysielaniu a okamžite to zrušia. Takže, najprv si to troška dám na kusky, aby mi to celkom dobre vyšlo tak, ako chcem a čo chcem urobiť. To je jedna vec. Snažím sa to urobiť čo najrychlejšie, keďže kúsok odo mňa je policajná stanica a nechcem riskovať, že by ma chytili rovno v kľúčine. Aj keď je mi to v podstate uprdele a to, že je na mňa podané trestné oznámenie, takisto ma nijak nezastavia. A pôjdem po každom jednom muslimovi. A každý, kto príde jak do mojej krajiny, čo sa týka Československa, je mi jedno čiste nasrané, že to volám Československo. Ale proste sme jedna krv a sme jedni bratia. A ja som sa narodila ako Čechoslovenka, takže budem si stať s názvom, ak tomu nepadať mi prd po líbi a rýchlosťou vetru odprískne, odkiaľ prišiel.
Ale tu mám vo Fínsku priamo v Helsinách. Už mám toho dosť, jak muslimovia stále pašujú nelegálne imigrantov, doslova muslimov. Nelegálne pašujú loďou a kamionmi. Podala som to na políciu niekoľkokrát. Kurva, to je zima. Podala som to na políciu niekoľkokrát, ale ešte dodnes to polícia stále nerieši a je od toho už 3 roky. A za tie 3 roky sa tých moslimov tu na nás zbieralo neviem koľko. A lezie mi to na nervy. A keďže pre nedávno som mala situáciu, že som sa bila so skupinou moslimov a ja som ešte bola tá zlá, ktorá dopadla na hubu a spala niekoľko dní na policajnej stanici, tak ako toto si takisto nenechám líbiť a budem si za tým stať. A na každého príde svoje. Presne, a to je dobre vidno. Toto je Korán. Presne, jak som slúbila. Troška sa za to hambím, ale to je úplne v pohode. Ja otočkom ešte, jak to otvorím? Ja takhle. Neviem, či to celé pôjde... Neviem, či to celé bude horieť, kurva, čo je s tým. Fuck that. She don't want working. Ja už to ide. Dúfam, že sa ten benzín chytí na tom, jak som odčúrala. Ale, jak som povedala, nenechám si proste nič líbiť. A všetko má svoje hranice. A tým, že moslimovia na mňa podali trestné oznámenie za to, že ich terorizujem a šikanujem, akože mám ale urobiť s tým, že oni porezali. To, že mám 7 trestných oznámení na polícii čisto iba za muslimov a za ublíženie na zdraví, toho mám už taky dosť. A nebudem jednoducho trpieť absolútne nič. Idem vyskúšať, či to chytí. Kurva, ešte zapalovač nechce ísť, nech ma nejebe. You have lighter? Light. Chcem, aby ste si boli vedomi, že určite ma za toto video zablokujú. Ale ja dúfam, že ma ešte stihnú zablokovať. A jak som řekla, nikto ma nezastaví, ja za svojím názorom si stojím. Aj naďalej budem svoj názor vyjadrovať tak, jak vyjadrujem. A nezastavia ani trestné oznámenia. A nezastavia ma ani muslimovia. A urobím všetko preto, aby som naďalej bojovala za svoj názor a sloboda slova ma nezastaví, pretože toto není už ani sloboda slova a to, čo sa deje u nás, sa stávame vo vlastnom štáte obyčajní sluhovia a psi. A to taky nebudem trpieť a taky nebudem na to prihliadať. Jo, to je hezké. Tak poď. Všetky dôkazy berem, pretože nechcem, aby ak náhodou niekto tu nadojde, aby tam boli moje otlačky. Takže... Tu vidíte, že si to dávam do taky. A týmto by som chcela odkázať, že s hrdosťou zvedám moju hlavu a s hrdosťou môžem podať, že som pyšná na to, že som z rodu Čechoslovákov.
či sa to niekomu páči alebo nie. Naďalej budem svoj názor reprezentovať a odkazujem týmto všetkým, aj policajtom. Nikto ma nezastaví, svoj názor si poviem a naďalej ho budem zverejňovať. A každý, kto sa mi postaví do cesty, veľmi silno doplatí na hubu, pretože každého si nájdem a všetko mu odplatím. Tak ako druhý ku mne, tak ja ku ním. Týmto všetkých zvolávam, každý, kto bude silný, odvážny a odvahu sa postaviť tejto celej skorumpovanej, zastranej nákazy alebo parazitných svrabov, alebo jak to nazvať. Tak s hrdosťou pôjdem s vami a keďže ja som zákon a takisto kat a bez ohľadu na to, či to bude žena, dieťa alebo chlap, každého, kto sa mi postaví do cesty, bez problémov oddelám. Týmto odkazujem všetkých za Československo. Zvolávam všetkých do boja.